Dneska sa pozrieme na ďalší z produktov Vim, konkrétne bude to Vim Ultra. Čiže môžeme sa rovno naň pozrieť a popri tom, jak si ho budeme rozbalovať, tak si k nemu niečo povieme. Vim Ultra je streamer, prevodník, predzosilňovač, čiže všetko v jednom. Je to vlastne taký all-in-one systém, okrem v podstate koncových stupňov máte tam úplne všetko, čo je obrovská výhoda. Pozrieme sa na to. Takto v balení tu máte takto pekne ten prístroj Vimko a potom je tam nejaké to príslušenstvo, čiže nejaké tie kábliky, optické kábliky, RCA kábliky, HDMI kábel a napäťové káble. Takže toto si dáme takto senka, ani nám to tu nezavadzia. Vytiahneme si samotný prístroj, ktorý nás asi najviac zaujíma. Pekne si ho odbalíme. No, tu je krásavec. Čiže takto spredu, keď sa na neho pozeráme, tak spredu má 3,5 palcový displej, ktorý je dotykový. Viete si s ním v podstate ovládať hrozne veľa funkcií, čiže nie je problém. V podstate funguje to veľmi pekne. Potom je tu ďalej takéto otočné koliesko, s ktorým si viete tiež napríklad regulovať hlasitosť. Takisto sa dá to koliečko stlačiť, čím si vlastne potvrdzujete nejaké tie funkcie. Spredu má 3,5 mm jack na sluchátka. Veľmi dobrý, v tejto cene je fakt, že špičkový. No a keď sa na neho pozrieme zozadu, pekne, ja sa takto nakloním trošku, aby som vedel, o čom hovorím, tak máte tu fakt dosť veľkú konektivitu. Čiže je tu sieťové zapojenie, samozrejme USBčko, HDMI, ARC, čiže samotný prístroj viete prepojiť priamo s telkou a viete využívať ho aj tak, že keď si k nemu zapojíte povedzme nejaké tie repráčiky, tak ten zvuk viete ovládať cez diaľkový ovládač od televízora. Takisto má v sebe subwooferový výstup, čiže viete si k nemu pripojiť aj subwoofer a aj fono. V tejto cene je to fakt, že úplne že perfektná záležitosť. Zároveň tu má na fono aj ground, čiže uzemnenie. V balení je potom taký kolíček, ktorý tu momentálne nie je, aby nezavadzal. A tým si viete pekne došrobovať potom tú zem a upevniť na daný prístroj. Samozrejme sú tu aj nejaké RCAčkové, cinčové vstupy a výstupy. Čiže to je, čo sa týka tej konektivity. Čo sa týka streameru, tak fakt je na veľmi dobrej úrovni aj ten prevodníček, ktorý je v ňom, lebo je tam Cyber 384 kHz a 32 bit. No a ďalej máte tam streamovacie služby ako Tidal Connect, Spotify Connect a Kubus je tam a kopec ďalších vecí ako internetové rádia. Dajú sa tam posťahovať ďalšie aplikácie, samozrejme je ovládateľný cez apku, máte k nemu aj diaľkový ovládač. A ďalšia výhoda, ktorá je v tomto prístroji, tak je, že zároveň máte v ňom aj equalizer, ktorým si viete v podstate donastaviť, doladiť zvuk podľa vašich potrieb. A tým, že je k tomu pripojiteľný aj subwoofer, tak viete si donastaviť aj samotný ten subwoofer, respektíve odkiaľ majú hrať reproduktory a odkiaľ už má začať hrať ten samotný subwoofer. Čiže toto je asi tak všetko k nemu. Cena je tam úžasná, 399 €, za tie peniaze podľa mňa pomer cena výkon úžasný prístroj.